Ahojte a vítajte na mojom kanáli. Ja som Dominika a robím videá o low waste, živote, minimalizme a vegánstve. Robím videá v slovenčine, ale aj v angličtine. A ak sú vám tieto témy blízke a zaujímavé sa o tieto témy, budem veľmi, veľmi rada, ak sa budeme vítať častejšie. Preto nezabudnite kliknúť na odber. Ak neviete, o čom tento kanál tak je, tak sa určite choďte pozrieť na niektoré videá, ktoré sú už tu na tomto kanáli. Môžete mi nehať komentár, môžete mi dať like, budem veľmi rada za každý jeden feedback. Všetky linky na moje sociálne siete, na môj blog, na môj Instagram máte dole v infoboxe. Prajem vám krásny, krásny deň a dúfam, že sa vidíme čoskoro. Čaute. Hi guys and welcome to my channel. My name is Dominika and I make videos about minimalism, low waste, lifestyle and veganism. And if it's something that you are interested in, make sure you subscribe so I can see you a lot more. I make videos in Slovak and in English. I have a blog, I have an Instagram, and if you want to know more about me and my life, I will put all the links down in the description box. So if you are curious about my channel, make sure you subscribe and I hope I will see you next time. Bye!